Vianočný autobus, ktorý mal minulý rok v Martinských uliciach svoju premiéru, vyrazí na cesty aj tento rok. Na sviatok svätého Mikuláša odštartoval svoju cestu. Do dopravného podniku mesta Martin doviezol desiatky detí. Ako sa vám páčila jazda? Páčila sa vám jazda? Výborná! Zakývajte. Aká bola jazda vianočným autobusom? Dobrá. Lebo sme sa vozili a sme sa kúkali z okna. My sme cestovali vianočným autobusom a potom sa nám spáčila tá zase ozdoby. Na tým sme tlieskali aj spievali do vreckovky, lebo to bol náš mikrofón. A čo si dostal do ručičky, keď si nastúpil do autobusu? Listok. Sú to akurát škôlkari, ktorí autobus vyzdobujú, takže nakreslili svoje obrázky a Mikuláš ich za to odmení nejakými balíčkami. V Martine boli poslušné deti, keď je tu Mikuláš? Určite videli ste, že snažili sa ozdobiť autobus, aby ho mali krásny a aby teda celý ten mesiac december, aby sa mohli na krásnom autobuse voziť. Deti mali teda zodpovednú úlohu. Za pomoci paní učiteliek a aniela zdobili okná, aby dotvorili pravú čarovnú atmosféru. Ja som robila sobíka so mojou kamoškou Zuzkou a potom sme to lepili malánkami a snehulákami a stromčekami. Mikuláš mal plné ruky práce, rozdával balíčky sladkostí za poslušnosť, pekné výtvarné práce aj za vianočnú básničku. Zvonček a náš stromček celej klase jagasa, celý žiari, celý svieti, pozdravme ho piesňou detí. A tebe sa ako páči autobus? Moc dobre. Pretože sa mi všetko páči, ale značí tie svetielka, čo je hore. Svetielka a tieto kryštálky, ktoré tu blikajú. Cencule, farebné svetielka a zvonka sú biele. Na autobuse je klasicky, tak ako aj minulý rok, 8 000 svetiel a akurát s menšími úpravami, takými dizajnovými. Je to v zadnej časti autobusu, zadná stena autobusu a menili sa niektoré svetlá zvonku autobusu. Chcel by si, aby celý rok chodil takýto vyzdobený autobus? Áno.